mojej pozície len vyjadrujem veľké potešenie, že sa Slovensko zúčastňuje takéto významnej udalosti svetového významu, že naozaj je proaktívna, že v Prahe ukazuje naozaj to, čo za posledné 4 roky v tej svojej umeleckej dráhe budete mať možnosť vidieť a určite aj sa odborne o tom pobaviť. Že keď na cykle nemôžem si dať pohľadať? Môžeš. Ja sa Ďakujem. Dobrá vás, ďakujem. S cyperským vínom. Žianka. Ale nejakým spôsobom reflektuje tento ročník Pražského kvadrinále. Ako vstupujú tie najrozličnejšie druhy a iné žánre? Divadle, tak sme sa vyspovedali. Dobrý deň,